Roberta, pozri. Nechaj. Čo je, vrani? No tak jedz, Roberta, daj si to do úst, Roberta. No tak, to sa nezvykazní. Haló, už som tu, rodinka. Mami! No ahoj, mami. Neber. Roberta. Čo to robíte? Mia ma udrela. Mami. Prišla kráľovná domu. Ocko, môj ocko uvaril obed. Vyzeráš Ocko. Čo je to s tebou, Celka? Čo sa deje? Ocko, Roberto Čo je to iba dnes? stále kritizuje, čo mám na sebe. Stále sa jej Mio, niečo Roberto sa nepáči. volá- Ja som jej iba povedala, že naozaj nevyzerala dobre oblečená ako školáčka. Dobre, postačí. Ako školáčka? Nevieš si predstaviť, ako na to No letia? stačí, ticho, to už lebo stačí ťa- dosť. Láska, ukáž. Vezmem ti kabát. Dnes vyzeráš úžasne. Dievčatá! No tak poď, sadni si, Zlatko. Ja som unavená, veľmi. Nie, tu máš. Prestaň, si ťažká. No tak, dievčatá, no tak. Už sa prosím upokojte. Ticho. Poďte sem. Tak, už sa prosím upokojte, lebo vaša mama je veľmi unavená. Poď sem, Roberta. No tak, poďme. Hovorím vám to posledný krát, no. Takto sa správajú celý deň. Áno? Vylož si nožičky. Pekné to, fakt. Áno, veď si mi ich kúpil ty.